OK, takže vás zdravím pri ďalšom unboxingu. No, mali by sme tu teda ďalší unboxing takejto hernej myšky. Myška prišla v takom tom sáčočku a ideme si o nej povedať viac. Takže, je to od firmy Tech, ako môžete vidieť. Tech Cronus, tak nejak by sa malo volať, neviem, či som to správne prečítal. Gaming mouse. No, čo by sme o tejto myši vedeli tu na maximálne 2400 dpi, 6 tlačítok, blue backlight, čiže modré podsvietenie. Toto metal, neviem to presne prečítať, neviem čo to presne znamená. Podpora Windows 8, USB 2. No, prečo som sa rozhodol kúpiť túto myš? Mám starý notebook, ktorý používam takto na uploady videí. Mám síce aj dva nové, ale skrátka používam starý, lebo nové si šanujem. No, potreboval som k jednému starému notebooku myš. Tak teda idem kam inde ako na Alzu a pozerám myš, dal som kancelárske, starý notebook, úplne najlacejšiu myš, aká existuje. Tak som pozeral, blablabla, kancelárske myši, ceny sa pohybovali okolo 5 eur a táto myš, ľudia, táto myš stala 7 eur. 7 eur za takúto myš je podľa mňa niečo neuveriteľné. Tak som si povedal, no prihodím 2 eur, mám parádnu podsvietenú myš, hernú. No nesprav to. Aj keď herná mi je zbytočná na starý notebook, na ktorom nejdu hry, ale no, skrátka som sa rozhodol pre túto, keďže stál len 7 eur, takže mám takúto hernú myš. Prednú stranu sme si pozreli, z boku nič viac. Tu nám máme niečo po slovensky písané. Herná myš Cronus, 6 tlačidiel, modré podsvietenie, podpora Windows 8, práve to, čo som práve prečítal. OK, takže ako ste si všimli, toto má väčšina myši, takéto uzatváranie na suchý zips. Čo je tu na nej písané? To 6 buttons, blue backlight, to sme všetko čítali. Tak tu by mala parádne svietiť. Tieto boky by mali fajnovo svietiť za 7 eur, si myslím, ľudia, vážne to kúpte, 7 eur je nič. OK, takže takto nejak vyzerá myš v celom tom obale. Vydržte. OK, takže máme tu myš a ideme ju unboxnúť. Keďže už sú 3 minúty videa a zatiaľ som len kecal, prerezali sme pásku. Vyťahujem myš. Hneď tu na zo spodu je nejaký papierčok. Užívateľský manuál. Zaprvé zapnite PC, pripojte myš do ľubovoľného USB portu, počkajte na automatickú inštaláciu ovládačom, blablabla. Povolená relatívna vlhko somarina. To, v podstate len tento kúsok je v slovenčine. Takže, takto máme zo spodku takýto parádny kábel, tu nás nejakou ochranou, parádny je z textílie, úplne super. Moment. Ak sa môžete pozrieť, je to úplne v pohodičke, celý ten kábel je potiahnutý textíliou. OK, no a máme tu, a to je celé ešte v takomto plaste. To môžeme vytiahnuť. Moment. Vyťahujem to len. OK. Takže toto je samotná myš, ktorá je, si myslím, s dizajnom úplne super za tie peniaze. Ľudia, no nezoberte to. Také peniaze malé, vážne, akože to je naozaj nič. Úplne super kolečko, úplne sa klíka sa úplne na to za 7 eur. To je akože, dobre, tu máme Tech,
Cronus. Toto bude tlačidlo na zmenu DPI, teda citlivosti. A tu nás sú nejaké, podľa mňa, programovateľné tlačidlá a niečo. A toto všetko by malo parádne svietiť. Toto a toto. Hej. Takže takéto myšisko. Čo tu na spodku, to je si model. OK, takže máme tu takúto parádnu myš. OK, takže to by bolo pre tento unboxing všetko. Tak by som vám chcel povedať, zdieľajte, odoberajte, lajkujte, poprípade dislajkujte, komentujte. No. A všetko skrátka, čo sa na YouTube robí, všetko to robte a chcel by som sa s vami rozlúčiť a kúkajte ďalší unboxing. Čaute.